Zeferín Jiménez Mala, španielský kočovník, pravý cigáň, pravý kresťan, pravý mučeník katolíckej cirkvi. Narodil sa v Benavente de Segria, v okrese Lérida, v katalónskom kraji, v auguste 1861. Krstný list zničila vlhkosť a nedá sa už prečítať presný dátum. Bol pokrstený vo Frage, vo farskom kostole svätého Petra, počas jedného utáborenia sa jeho rodičov Jána a Jozefa Mala, ktorí boli kočovníci. Ako malý chlapec pýtal almužnu, ako to robia mnohé iné cigánčence. S jedným strýkom chodil predávať prútené košíky. Poznal chudobu. Jedného dňa, keď už bol starý, rozprával svojim synovcom. V detstve som občas trpel hladom. Keď som sa večer vracal do tábora a keď som videl dym, bol som rád, lebo v tomto prípade bolo niečo pripravené na jedenie. Ak sa nedymilo, ženi nič neuvarili. V zime ráno som sa umýval snehom. Očervenil som ako paprika, ale necítil som už zimu. Starí hovorili kaló, aj on sa ho naučil. Stretol zbojníka Kukaraču. Bol známy v celej oblasti Los Monegros. Rád sa zastavoval medzi stanmi tábora, ponúkol niečo na zjedenie nášmu malému cigánikovi. Zeferín mal 14 rokov, keď mladého zbojníka zabila polícia Guardia Civil. Zeferín sa 18-ročný oženil na cigánsky spôsob. Kalo Zeferín si bral Kali Terezu, dodržiac staré zvyky kočovníkov. Bol jej verný celý život, aj napriek tomu, že nemali deti. Mladý muž mal rád zábavy. Tlieskal rukami, hral s nakerami, spieval olé na oživenie rytmu tancov. Do 40 rokov žil ako kočovník a polokočovník. So svojou ženou vandroval cez dediny a mesta Aragónska a Katalánska. V tejto oblasti sa hovorí iným jazykom. Zeferín sa naučil modlitby po katalánsky. Bol kočovník ako ostatný kales. Na fotografii z okolia Huesky z roku 1920 vidíme, ako niektorí z nich odchádzajú. Väčšina cigáňov, kočujúc z jedného miesta na druhé kvôli trhom, neposielala deti do školy. Ani Zeferín nikdy nenavštevoval žiadnu školu. Nevedel ani napísať vlastné meno. Zostal analfabetom po celý život. Stal sa znalcom v obchode koní s peknou vizitkou. Zeferino Jiménez Mala compra y venta de cabaleiras. Biblia hovorí, medzi kúpom a predajom sa pácha hriech. Ťažko je nájsť obchodníka bez hriechu. Zeferín bol však hlboko spravodlivý. Neuveriteľné. A predsa všetci toto pod prísahou dosvedčili pred cirkevným diocézným súdom. Zúčastňoval sa na trhoch. Na fotografii z roku 1909 mal byť aj on na výročnom trhu svätého Andreja v Hueske, čo je 50 kilometrov od Barbastra. Práve v tomto roku Zeferín išiel do Francúzska za požičané peniaze a vrátil sa s množstvom mladých mulov, ktoré francúzska vláda dopredávala na konci prvej svetovej vojny. Jeho práca bola tvrdá. Cestovať z trhu na trh, problémy s policajtami, robota v maštali, zaobstarať zvieratám trávu a seno, napájať ich na obecnom napájadle, podkúvať a čistiť. Avšak on, pravý kočovník, mal túto prácu rád. Mal rád kone, najmä dostihové. Jedného si vždy držal pre seba. Sedlal ho svojím vlastným štýlom. Jeho príbuzní si pamätajú mená niektorých obľúbených koní. El Cispa, El Calderaš. Dobre s nimi zaobchádzal a často sa im prihováral.
Ako štyriciatník sa usadil v Barbastre, mestečko vtedy s 8000 obyvateľmi, v blízkosti Pirenejských hôr. Na druhej strane hôr, vo Francúzsku, sa nachádza Lurdský putnický chrám. Možno ho vidieť v centre štvrti svätého Hipolita, nazývanej tiež štvrť cigánov, kde býval Zefirín. Vpravo hore vidieť vežu a katedrálu. Trošku vyššie naľavo je oválne námestie Plaza de Toros, nemocnica a cintorín. Tam bude zastrelený. Rieka Vero je nútená obísť kopec, na ktorom je postavené staré mesto. Jedného dňa Zefirín dal almužnu niekoľkým cigáňom. Keď sa dozvedel, že boli utáborení pod mostom, aby sa necítili ponížení, žišiel s nimi na priateľský rozhovor až k ich obydliam. V tomto dome, v ulici svätého Hipolita na čísle 31, Zefirín býval mnoho rokov. Starý cigáň El Bomba na dom takto spomína. Za vchodom bol voľný priestor. Schody viedli do bytu, jedny dvere viedli do malej maštale pre 2-3 zvieratá. Naľavo bola veľká maštal pre 10 i viac kusov dobytka. Nemajúc deti, osvojil si Pepitu. Bola to netier manželky. Vychoval ju s veľkou láskou. Vodil ju do školy k mníškam, k Vincentkám, ktoré ju naučili dobre čítať, písať, vyšívať, spievať a hrať na klavíri. Spriatelil sa s profesorom de Ottom, ktorý je prvý vľavo. Zefirín najvyšší a najstarší, mal mnohých priateľov medzi necigáňmi, chudobných aj bohatých, jednoduchých aj dôležitých.